Každý rok iné počasie. V prvom ročníku sa celkom vydarilo, druhý rok pršalo a túto sobotu zase extrémne horúco. No organizátori prekážkového behu na hrad Revište King Race sa nevzdávajú. A tento rok pripravili aj niečo navyše. Prekážok bolo viac, keďže máme 10. výročie od záchrany hradu Revište, tak sme vytvorili jednu špeciálnu prekážku a si deti museli preliesť cez 1100 litrové súdy vody. A to bola taká špeciálna prekážka a ináč zostali prekážky štandardné, to znamená rôzne prírodné prekážky, museli preliezať stromy, podliezať stromy, museli preliesť potok, museli sa vyšplhať polane na menší kopec, museli prejsť cez gumy od auta a posledná prekážka bola na také zamazanie, to znamená museli podliesť natiahnuté lano. Opätovne prišlo viac ľudí zo širšieho okolia ako domácich, dokonca aj tých, ktorí na takéto akcie chodia pravidelne a nielen kvôli zábave. Chodívame skôr na západnom Slovensku. A odkiaľ ste sa dozvedeli o tejto akcii dnešnej? My sme tu boli už aj pred 2 rokmi a vlastne také prekážkové trate vyhľadávame a len tak pre zábavu skôr. A opačne, prišiel aj 10-ročný Nataniel z Radošiny pri Piešťanoch, ktorý je čerstvo po operáciách, ale veľmi to chcel vyskúšať. Po troch hlavy, troch nôh a jednu mi tuto vybrali cistu. Sa cítiš úplne super, keď si tu. A môžeš to robiť, že? Strašne super mne. Väčšina ale prišla za zábavou a nenašli sme nikoho, kto by to bol oľutoval. Ahoj, ako sa ti šplálo? Dobre. Dobre? Vládeš? Ako prekážkou ste akurát zdolali? Lánom. Lánom. A bolo to náročné? Trochu iba. Si tu prvýkrát? Áno. Áno? A ako sa ti páčili disciplíny? Dobre. Čo bolo najťažšie na tých prekážkach? Tie tam one. Kade? Kade? Kiaľ si? Z Hornej Trnavky. A si tu prvýkrát? Nie. A páčilo sa ti? Aha. A aké boli prekážky najťažšie pre teba? Asi lano. Šplhanie na lane. Super. A ste tu prvýkrát? Nie, druhýkrát. A odkiaľ ste? Z Novej Bani. Odkiaľ ste? Z Ľubietavej. A ste tu poprvýkrát na tejto akcii? Krát. Poprvýkrát. A páčilo sa? Páčilo. Hej. Aj tebe sa páčilo? Mhm. A ako sa ti páčili súťaže? Čo bolo pre teba najťažšie? Nič. Všetko si zvládla na jednotku? V sobotu prišlo okolo 150 súťažiacich. Najmladší mal 2,5 roka a najstarší 13 rokov, keďže to bola súťaž pre deti maximálne do 13 rokov. Všetci, ktorí dobehli úspešne do cieľa, dostali medailu a občerstvenie. Pre mnohých, hlavne pre tých, ktorí boli na hrade po prvý raz, bola odmenou aj vyhliadka a prehliadka ruín hradu. Touto akciou sa to nekončí. Združenie na záchranu hradu Revište má na leto pripravených ešte niekoľko takýchto podujatí. Najbližšie 2 víkendy sú komentované prehliadky hradu, také interaktívne, s rytierskou skupinou Vir Fortis. A 14. augusta je Noc hradová z Rucanín, kde sú už tradičné strašidlá. Je to najväčšie podujatie na hrade, takže všetci ste srdečne vítaní.